No a poslal si mi to video a ja keď som to pozeral, tak som skoro dostal epileptický záchvat z toho. Ale zase som si všimol, že keď nedám tam tie obrázky, že sa musia sústrediť ľudia len na mňa, tak to swipenú skôr. Čuduješ sa? Dokázal by si napríklad aj vypnúť na 4 týždne? Ja som paradoxne bol, že proti sociálnym sieťam a ja som asi 2 roky nemal nič. Ani Instagram, ani Facebook, nič. A kam aj toto neviem napríklad. Ja som chcel urobiť videjko, že jak žehlím a ja som začal najprv, že buď žehliť, alebo som sa tam motal po izbe a kecal. Zrazu tá žehlička prepaluje to tričko. Ja som si trenky prepálil. Lebo tak aj ty si mi napísal do jedného komentára, že konečne niečo nové, lebo už ťa prestal baviť môj content. Ale nedal mi na to ani srdiečko, nič. Ale vidíš. Ja všetko čítam, ja som stalker, ale nereagujem. Dnes ani nemám čo reálne že ukazovať, lebo môj každý jeden deň je rovnaký. To je somarina, kámo, ty môžeš stále čo ukazovať, ale fakt je to somarina, lebo ty vieš urobiť z úplne nudného dňa, editom vieš urobiť strašne zaujímavý deň. Ja som strašne lenivý editor. Dobre, no. Tak dneska tu máme váženého hostia, ktorého ste si pýtali. My sme chceli nejakú čajku, ale čajka neprišla. Veľa ľudí nám písalo. Strašne tam veľa ľudí písalo, no ale nikto neprišiel. Tak sme zobrali Tomáša, že do partie. Tomu nikto nepísal, ale prišiel som. Skôr to bolo tak, že my s Tomášom sme sa o tebe bavili, že máš ADHD. Nie. Áno. A to ste jak prišli na to? Počkaj, ty si mi poslal nejaké video, alebo... Hej. A to si rozprával, že ty si poslal to video, čo som bol s Maximom a so Saškou, čo som bol v aute. A že som išiel, že na letisko, nie toto. No a poslal si mi to video a ja keď som to pozrel, tak som skoro dostal epileptický záchvat z toho, ešte aj ADHD a že strašné, že ten chalanisko. Ale ono by to tak ťažké. nebolo, kámo, keby som to ja tak nestrihal, že vieš, že to ešte dávam tam J-cuty, že nie je tam ani nádych, ani výdych, ale hneď tam máš iba všetko slova. No. A ešte tam dám titulky také, že po jednom. Tak to Takže ty kazíš našu mládež. Ani nie, si myslím. Podľa mňa už je dosť pokazená. Presne tak, že pozerajú film, seriál a ešte aj TikTok a ešte Instagram naraz. A ja som tiež, akože teraz mi vyskočilo nejaké video, že fakt, že asi za 10-20 rokov možno, že to tak bude, že prídeš do sály a budeš mať 2 plátna. 2 plátna či 2 plátna? 2, čo? Ty budeš mať 2, všetci ostatní. Keď nevieš, tak povedz 3. 3. No, na 3. bude reklama. Nie, to sa hovorí, že ty pozeráš reklamy, ale medzi to ti dajú niečo, aby si vydržal po ďalšiu reklamu. A to je aj v rádiu, ti púšťajú niečo, aby si vydržal po ďalšiu reklamu. Aj v telke to tak je. To je princíp blogov vlastne, že dáš kúsok textu a medzi to ti dajú obrázok, aby si potom dočítal aj keď máš súvislý text, ťažšie sa ti to číta, ako keď máš medzi tými obrázky. Áno. Ty si tie obrázky. Pohyblivé. Či to máš nejako testované, že keď nespravíš taký prestrih alebo niečo, keď nespravíš také ADHD video, že či to má menšie zliadnutia alebo menší watch time? To práve, že to záleží dosť od témy. Ale zase som si všimol, že keď nedám tam tie obrázky, že sa musia sústrediť ľudia len na mňa, tak to swipenú skôr. Čuduješ sa? Akože ja sa nečudujem kvôli tomu, že kvôli kontentu, ja sa čudujem kvôli tomu, lebo to je ťažko udržať na TikToku, lebo ja mám občas, vieš, aj 7-8 minútové videá. Aha, okay. A to je celkom problém, vieš, to je na TikTok a Instagram, to je maratón jak svíňa. To je. Vieš, tam keď už máš že minútu 30, tak to už je dosť dlhé video. Je. No, ale zase, to sme si všimli obaja, že oni si to video uložia a si to pozrú potom. Nepozrú, ale uložia. Nie, pozrú si. Fakt? Fakt. TikTok je strašne random. Že niektoré video, ktoré dám a napríklad, že má strašne veľké zliadnutia a potom ho za 3 mesiace zopakujem a že nič. Ale že dáš to isté? To isté. Fakt? A ty akože tak dávaš, že viackrát dáš, hej, že... Málo kedy to robím, ale niekedy, lebo keď ja som to skúsil kámo raz a neviem, či ten algoritmus si pamätá tie slova, že sú v obehu, tak ti to normálne potopí hneď. Ale na Instagrame podobné videnia, podobné zliadnutia, keď dám to isté video. Akože TikTok, Instagram je to isté, hej? Že keď je virál na TikToku, tak je aj na Instagrame. Áno, a napríklad keď na Instagrame dám to isté video, ešte raz, že po 3 mesiacoch, po 2, tak má podobné zliadnutia. Ak to spravím na TikToku, tak nemá tie zliadnutia. No, tam podľa mňa ten algoritmus je lepší, že si pamätá tie slova alebo niečo. Horší. My sa nechce slova, obyčajné slova. Že k tomu ADHD, nie? Ale nie, že keď každý deň máš točiť nejaké video alebo nejakú novú tému, tak je to strašne veľmi náročné vymýšľať, tak niekedy si potrebuješ oddychnúť. Lebo ja to mám nastavené tak, že každý jeden deň jedno video, o 4:00 mám pripomienku v kalendári, že reel, a idem vymýšľať, idem písať, idem nájsť nejakú inšpiráciu, idem to natočiť, postrihať titulky. Každý jeden deň. A ty to máš tak, že v ten deň akože... V ten deň, nie dopredu.
Na druhý deň ho ideš potom znovu vydať. Nie. V jeden deň to mám úplne, že celý workflow. Začnem vymýšľať, natočím, titulky, postnem. A na druhý deň to isté. Čiže ty nemáš tak, že si urobíš napríklad 7 videí a celý týždeň to iba strihaš. To ma nebaví. Ja mám rád adrenalín. Mňa zaujíma, že či máš výčitky svedomia z toho, keď nedáš niečo von. Mám, už hej, mám. Nebolo to kedysi, len keď človek, to je ako keď začneš chodiť do fitka, že chodíš stále a prestaneš, tak už máš z toho taký blbý pocit, že nebol som vo fitku už 2-3 dní, tak toto je taký zvyk, že nedám video, tak ma to núti k tomu, už mám ten zvyk a nejde ani o to video a ide o ten zvyk, že robím to každý jeden deň a zrazu ako keby niečo chýbalo, že som niečo nespravil. Aj keď postnem nejaké, čo už bolo pred 3 mesiacmi, aj pred pol rokom, tak spravil som si tú svoju robotu, že každý jeden deň. Alebo keď ma niekto označí v spolupráci, tak postnem aspoň to, že ma označili v spolupráci, bol som niekde v podcaste, tak to repostnem. Aj to je akože to video, že aby mal ten človek každý jeden deň niečo nové odo mňa. Čiže áno, mám a nemáš výčitky. to tak, že máš ten keby externý dopamín z tých lajkov a z tých komentov, že to ťa akože tak ženie? Mal som a zároveň, keď neboli lajky, tak som bol z toho smutný a nešťastný. Takže som si nastavil to, že postnem video a v ten deň, lebo keď postnem o 5. o 6. tak v ten deň už nepozerám na Instagram na štatistiky. Že pozerám až ráno. Tak som si to nastavil, ale už nepozerám ani ráno, že už mi to je jedno. Čiže len aby bolo von. Aby bolo vonku, to video postnuté a potom to už nepozerám, lebo sa mi stalo to, že ja som veľmi dáta, analytika, logika a keď som postol video a za 10 minút to malo niekoľko lajkov, tak som vedel, že či je podpriemerné, priemerné alebo nadpriemerné. A keď som videl, že za 10 minút je to podpriemerné video, tak som bol z toho nešťastný. Hej. Takže som si povedal, že to nebudem sledovať a život je odvtedy krajší. Dokázal by si napríklad aj vypnúť na 4 týždne? Úplne, že vôbec by si ani na ten Instagram nešiel, ani by si to nesledoval. Ja som paradoxne bol, že proti sociálnym sieťam a ja som asi 2 roky nemal nič. Ani Instagram, ani Facebook, nič. Ale potom som sa chcel začať živiť online a cez sociálne siete to ide najjednoduchšie, podľa mňa, tak som ich musel začať používať. No a to je také, že jasné, človek všetko dokáže. Ale to je také isté, že ty pôjdeš na dovolenku z práce na mesiac, ale nedostaneš nič zaplatené. Že ani tú dovolenku, čo má normálne zamestnanie zaplatené. Čiže ideš do minusu. Takže dokázal by som to, keby si zahojený a máš na háku. Ale mne to stále robí tú pozornosť a stále z toho mám klientov. Čiže je to moja práca. Tak ale možno, že prídeš do takého bodu, že budeš vyhorený, vieš, že už nechceš ani tvoriť, že potrebuješ sa nejak dobiť. Myslím lebo si, že jak dlho už dáva, že každý jeden deň video? Mal som také prestávky, že 3 dní alebo týždeň som nedal video, ale že týmto spôsobom, ja som začal v roku 2022 v marci. Som sa rozhodol, že idem boostovať Instagram. Vtedy ešte TikTok ešte nie, hej? Myslím si, že bol aj TikTok, ale neviem, že či som s ním začal tiež. Bol aj TikTok a tuším som to tam prepostovával. Nie som si teraz istý, ale moja primárna sociálna sieť bola Instagram. A ja keď som začal točiť na Instagram v marci 2022, tak som postoval 3-krát denne. Že nie, že každý deň, ale 3-krát denne. Potreboval som nahnať tú pozornosť a zistiť, že čo sa tým ľuďom páči, čo oceňujú a nejak potom... 3-krát denne, extrém. Akože dávať kvalitu 3-krát denne, to je... No, to je to, že ja som povedal, že najprv potrebuješ kvantitu, aby si zistil, ako potom robiť kvalitu, že čo sa tým ľuďom páči, čo sa im nepáči. A potom som začal robiť, že dajme tomu, že kvalitu, aspoň tak, že som začal strihať videá, robil som prestrihy, B-rolls a takéto veci. A potom som zistil, že to trvá strašne veľa času, čo si viem predstaviť, že tvoje videá extrémne veľa času zaberú strihať a robiť. Tak som sa na to vykašľal a spravil som to aj zámerne, lebo človek, ktorý napríklad striha a každé 2 sekundy dá nejaký efekt pre strih a udržuje tú pozornosť, tak ten obsah je skôr mierený na mladšie publikum. Ak je to bez prestrihu, tak je to mierené na staršie publikum, lebo ten človek to dokáže dopozerať až do konca. Preto ja som prestal robiť tieto veci, prestrihy, edity a len to postriham, aby tam neboli tie pauzy a aby to stále išlo a malo to nejaký drive a inak nerobím žiadne prestrihy, nič, aby som chytil toho staršieho diváka. Ak sa teda vrátim k tej otázke, že či som mal nejakú pauzu, mal som fakt, že týždeň som nepostoval, že vtedy to bolo takéto vyhorenie. To bolo, že po roku, alebo... To bolo plus minus tak
v nejakých intervaloch, že 3 mesiace som vydržal každý deň a potom že deň som nepostol, 2 dní som nepostol, 3 dní som nepostol, dal som si taký detox alebo pauzu a potom som zase začal. A ja som bol taký, že dríč, že fakt robiť a snáď niečo vystrelí. Aj sa tak stalo teda. No ale teraz už idem bez prestávky od februára tohto roku každý jeden deň, že bez prestávky. Že nájdeš každý dátum niečo. Každý jeden dátum. Prečo si sa vlastne rozhodol, že chceš si zarábať cez online? Aby som mohol cestovať po svete, aby som nebol závislý od niečoho, že chodím niekam na nejaké miesto, lebo ja som bol 10 rokov zamestnaný a viem, čo to je chodiť do roboty a viem, čo to je, keď má aj človek slobodu. A keď sa raz človek stane nezamestnaným a začne podnikať a nahradí si ten príjem, že nemusí ísť do práce, tak čím dlhšie to robí, tak tým viac sa tam stáva ten pocit, že ten človek je nezamestnateľný. Takže preto som chcel ísť online, lebo jednak som technický typ, kedysi som aj strihal videá, len tak akože World of Warcraft, keď som hral, tak som si strihal takéto veci. Takže bolo mi to blízke, čítal som knihy, zaujímali ma, aj som veľa videí pozeral, takže toto boli také veci, ktoré ma zaujímali. Mal som rád motiváciu, osobný rozvoj, tak som povedal, že však teraz je ten boom, alebo teraz je ten čas, kedy ľudia sú viac a viac na internete, na sociálnych sieťach, tak som išiel tou cestou, že keď sa chcem živiť niekde, že nezávislo na mieste, tak jedine online a budem to musieť aj robiť online, teda aby ma ľudia v tom online svete spoznávali. Darí sa ti to, že naozaj cestuješ veľa, koľko si chcel, koľko si plánoval a pracuješ popri cestovaní? Áno, keď niekam ideme, tak pracujem, akože potajme, ale nie, že pracujem, že moja priateľka to akceptuje alebo to toleruje, neviem, čo je lepšie slovo, a že ideme niekam do kaviárne, veď aj ona si potrebuje niečo porobiť a tak, takže všade beriem notebook a všade točím videá a je to také osvieženie, že keď ideme niekam cestovať, tak z iného prostredia, z mesta, z reštaurácie, to majú ľudia veľmi radi, keď ješ a rozprávaš pri tom. Teda aspoň keď ukazuješ, že ješ, máš tam niečo pekné, krásne, hamburger, croissant. No to je croissant. to, že ty nemusíš dávať tak veľa prestrihov a fotiek, ale ty robíš 2 veci naraz vo videu, takže tak. Ľudia sa sústredia aj na to. A kam aj toto neviem, napríklad. Ja som chcel urobiť videjko, že jak žehlím a ja som začal najprv, že buď žehli, alebo som sa tam motal po izbe a kecal. Ja som nevedel robiť 2 veci naraz. Zrazu tá žehlička ale fakt som prepaluje to tričko. Ja som si trenky prepálil. Chudák má 2 trenky, aj z toho si jedný prepálil. Nie, 4 mám. No ale teda cestujeme, však teraz ideme na mesiac, pôjdeme na Bali v novembri. Dneska som paradoxne objednával letenky. Chceli by sme určite viac cestovať, ale my sme boli minulý rok, pol roka sme žili v Lisabone v Portugalsku, čiže to bol taký náš sen vyskúšať si, že či by sme dokázali žiť aj v zahraničí dlhšiu dobu. A zistili sme, že v podstate tam robíme to isté. A ja tam robím to isté, že idem do kaviarne a niečo si porobím. Chodíme len tak do mesta a občas sa okúpeme, ako je tam pekné prostredie. Nerozmýšľal si začať robiť napríklad cestovateľské vlogy a pomocou, alebo cez tie cestovateľské vlogy by si opisoval komunikáciu rôznych ľudí, rôznych kultúr. Nerozmýšľal som nad tým. A pošlem ti faktúru. Nemusíš, lebo to ani robiť nebudem. A teraz o mesiac neskôr? Nie, z jednoho dôvodu, že keď chcem byť v niečom lepší, alebo taký, že v úvodzovkách expert alebo odborník, potrebujem sa naučiť v jednej krajine úplne, že tú reč tela alebo tú neverbálnu komunikáciu čo najlepšie. A potom ešte popri tom študovať, že iné krajiny, kde čo, ako sa robí a čo sa nerobí, tak by som odmeriaval tu, alebo dával tú pozornosť niekde inde, čo mi asi tak neprinesie toľko toho, lebo moji klienti sú Slováci a Česi. A im chcem hlavne pomáhať. A ľudia, čo ma sledujú na Instagrame, sú takisto Čechoslováci. Čiže bolo by to fajn osvieženie, lebo také ty si mi napísal do jedného komentára, že konečne niečo nové, lebo už ťa prestal baviť môj content. Ale nedal mi na to ani srdiečko, nič. Ale vie, vidíš. Ja všetko čítam, ja som stalker, ale nereagujem. Takže je fajn spraviť nejaký nový content, ale priznám sa, že fakt je jednoduché si dať nejakú tému, alebo čo niečo prečítam, niekde sa inšpirujem a chytiť tú kameru a dať niečo von. Že je to príjemné a jednoduché, keď mám robiť každý jeden deň niečo. Keby som chcel byť kreatívny, tak musím fakt, že robiť raz do týždňa nejaké video a pracovať na ňom. Chceš možno, že zasahovať skôr takú tú staršiu cieľovku. Staršiu nemyslím starí ľudia, ale že nie sú to naozaj takí tí ľudia, čo sú primárne na Instagrame a na TikToku a nevyhľadávajú možno, že až tak ten zábavný content. To znamená, že môžem povedať, že možno úplne iná cieľovka, jak má Braňo.
Určite. Tak jasné, že hej. Moja otázka znie, či si myslíš, že by si mohol nejakým spôsobom zasiahnuť aj práve tú braňovú cieľovku? Určite. Vedel, mohol, nechcem. Kvôli tomu, že to nie sú moji klienti. Tvoji klienti sú platiaci klienti, zaplatia si, dajme tomu, u teba hodinu, týždeň, mesiac, kurz, hocičo. Ale povedzme, keby si mal, že Hero, čo by si mal za 5, 8, 10 eur mesačne, kde by si vedel dávať taký obsah, kde by si sa práve sústredil na túto cieľovku, tak by si to v podstate mohli dovoliť aj oni. Bolo by ich viac za menej peňazí, ale možno, že by si im ponúkal úplne iný náučný obsah ako tejto klientele, ktorá to využíva, dajme tomu, že pri práci, pri prezentáciách, v osobných vzťahoch. Chápem, čo tým chceš povedať. Ja, čo som sa naučil za to obdobie, alebo za ten čas, čo to robím, je, že je dobré sa sústrediť na jednu vec, na jedného klienta a potom by sa mi dosť roztriešťoval content, že musím dávať nejaký content na Instagram, potom ešte musím tvoriť nejaký content pre tých mladších ľudí na Hero. Už len Hero, alebo už len to subscription model je pre mňa, že mám voči tomu odpor. Že dneska to robí každý, lebo proste je to krásny, stabilný príjem a všetci chcú robiť Hero. Mne sa to nepáči osobne, že musím zase za niečo platiť, tak nechcem to ani od tých ľudí, ktorí ma sledujú, aby mi mesačne platili. A preto ja sa sústreďujem na tú jednu klientelu, na tých starších ľudí, lebo viem ich potom dobre zacieliť, viem, aké majú oni problémy. Lebo potom, keď budem točiť content aj pre mladých, aj pre starších, tak oni prechádzajú úplne iným obdobím života a ten starší, napríklad manažer alebo CEO firmy, ktorý má 5 ľudí pod sebou, tak inak rieši komunikačné zručnosti, než chalanisko, ktorý má 18 a chce zbaliť babu komunikačnými zručnosťami. Čiže tam ten content sa úplne inak rozlišuje a je dobré mať, a ja som na to tiež prišiel nedávno, že je dobré mať zacielené jedno publikum, jedného kvázi avatara alebo klienta, ku ktorému ty prehováraš, lebo potom vieš, akými problémami on prechádza. Ja som sa chcel ešte spýtať, lebo ty si povedal, že máš iba že tú jednu cieľovku a že na nich chceš cieliť, ale veď ty to robíš, si povedal, že 2 roky, vieš. Že možno, že príde, že o ďalšie 2 roky už budeš taký, že ti bude niečo, nie že chýbať, ale že budeš si niečo odovzdať aj tým mladším, vieš. Ono sa to aj deje, že za tie 2 roky ja nerobím len komunikáciu. Ja som začal s motiváciou, s disciplínou, s osobnostným rastom a s nastavením mysle a ja som prišiel do bodu, že ma to prestalo baviť. Tak som hľadal niečo, že čo ešte môžem dať tým ľuďom navyše, lebo motiváciu, prečítaš si 4 knižky a môžeš točiť na Instagram. Takže už to v podstate robilo to veľa ľudí a chcel som tým ľuďom odovzdať niečo hmatateľné, konkrétne, že pozrie si video a môže to hneď použiť. Niečo z rečou tela. A potom som sa zamýšľal nad tým, že čo viem, čo im môžem odovzdať a počas tých napríklad 10 rokov, čo som robil obchodníka, ja som sa non-stop vzdelával v tom, ako komunikovať, ako pri tom vyzerať, verbálna, neverbálna komunikácia, aké slova použiť, ako sa pýtať, počúvať a potom mi to len docvaklo, že však rob toto, veď máš v tom 10-ročnej skúsenosti, daj to tým ľuďom a začal som to točiť, ľuďom sa to páčilo, takže a za 2 roky to môže byť úplne iné, že zase pôjdem možno do niečoho konkrétnejšieho, že budem robiť prezentačné zručnosti, že ešte pôjdem konkrétnejšie. Vieš, lebo sme sa ešte bavili, že mimo kamery sme sa bavili o tom chalanovi, čo točí tie svoje dni a to všetko. No. Že keby si robil, že nie short form, ale že long form, že by si išiel, že za tie 2 roky by si niečo že vybudoval a ukázal by si backstage toho, že ako funguje, lebo podľa mňa to strašne teraz zaujíma ľudí. Že už niečo vybuduješ fungujúce a točíš z toho, že ako to funguje, prečo to tak funguje a že ty si tá osobnosť, vieš. Tak súhlasím. Dnes ani nemám čo reálne že ukazovať, že lebo môj každý jeden deň je rovnaký. To je somarina, kámo. Ty môžeš stále čo ukazovať, ale fakt je to somarina, lebo ty vieš urobiť z úplne nudného dňa, editom vieš urobiť strašne zaujímavý deň. Ja som strašne lenivý editor. Tak ale za 2 roky ty si aj nemusíš robiť akože strihača. Ty môžeš mať jedného strihača na TikTok, druhého na YouTube a tretí ti bude robiť highlighty na Reelska, vieš. Môže byť, dodnes si všetko robím sám a to neznamená, že mi máte písať, lebo nepotrebujem zatiaľ nikoho a všetko, čo som vybudoval, je one-man show a za 2 roky to môže byť úplne niečo iné. A len keď si predstavím, že môj deň, že ja sa ráno zobudím, ja potom robím, idem na obed a robím a točím video a idem spať. Vieš, taký jeden chalan to robí presne to isté, že má, akože ak ty si povedal, že má nudné dni a dáva to, že do videí a to má v Amerike, to robí jediný, to robí človek a má to dosah jak sviňa. Vieš, lebo tí ľudia s ním extrémne relateujú, že ja som presne taký istý, vieš, lebo teraz čo vidíš, všetko, čo sa akože dáva, že keď máš POV svojho života, tak máš všetko, že luxus, alebo bizár, alebo nejaký show business, ale nikto nerobí také niečo, že vlogy. Ja som vlogy a že som normálny človek
človek, vieš. Lebo aj keď som ja pozeral, že pred 6 rokmi youtuberov, tak mňa to najviac bavilo, keď boli že na škole, keď boli v takom kolektíve, že jak som bol ja. Keď už potom sa začali motať v telke a v showbiznise, tak už to bolo také, že tak už pozerám to isté, čo je v televízore, vieš. Že už to je také... Chápem, ako vlogy teraz sa ako keby majú comeback, že sa vracajú. A čiže môže to byť pre ľudí zaujímavé. A ja sa na to tak pozerám, že vieš, ja napríklad na Instagrame storíčka ja nedávam, lebo zase si hovorím, že koho to zaujíma. Že mňa by to nezaujímalo, ale predsa tí ľudí, ja viem, že ich to možno zaujíma, ale ja zo svojho života nič nedávam. Ja dám fakt, že to video, a to je zlé, ja to chápem, pre sociálne siete a pre nejaký osobný brand. A preto to nerobím, lebo ma to nebaví a nezaujíma ma, alebo teda myslím si, že mám taký, že nezaujímavý život, že stále len robím, alebo ale ty nemusíš dávať, že vieš, že svoj život na storíčka, že tu idem s priateľkou, alebo že tu chodíme stále hrať, jak si teraz povedal, že badminton, ale také niečo, ale že nejaký, že fakt, že ako točíš, lebo napríklad to ľudí tiež zaujíma, že akú máš techniku a také niečo, vieš, lebo storíčka sú čisto, že backstage, vieš, to je také. Áno. A s nimi sa ešte viac, vieš, cez tie storíčka prepojiť. Ja by som ešte dodal inak, ty, ak si povedal, teraz neviem, či to zopakujem správne, že si lenivý strihač. Pre biznis je to lepšie, lebo napríklad Braňo má ten problém, že všetko sa snaží dostať do dokonalosti a potom sa stane to, že niečo sa natočí a mesiac to nejde von. Až to zapadne do zabudnutia. Pritom by to mohlo byť urobené na 50% a bolo by to vonku. Keby tu mám telefón, tak ti ukážem moje pozadie a je tam, že done is better than perfect. Lebo s tým istým mám aj ja problém. Pri videách som sa s tým akože stotožnil, že nie. Problém mám s tým napríklad, že ja som v máji chcel celý máj venovať k tomu, že natočím online kurz komunikácie. Dodnes neexistuje. Že a bude to na komunikáciu, a bude to pre tých ľudí, a bude to pre tú skupinu. A čo by som tam mohol ešte pridať? A ešte do nekonečna rozmýšľať a nič robiť. Že som presne ten typ človeka, že dokázal by som analyzovať, ja som si kúpil kurz, ako robiť online kurz. Že chcem byť v tom úplne totálne perfektný a chcem to spraviť, že na istotu a stane sa to, že pol roka robím jeden kurz a potom som sa nakoniec rozhodol, že ani robiť nebudem. Dobre